Jeho rodičia ho byli, týrali, správali sa k nemu ako k dajakému zvieraťu. Určite by bolo všetko OK, keby si do toho nevrtala tento tu, je to iba obyčajná svina, teda mám sa dobrá decko. Robila som to pre syna, ktorého ľúbim a ktorý mi proste chýba a chcem ho naspäť. Súdna sieň. Dnes o 17:00 na Wow.